Čaute, prišiel nám takýto celkom maličký Sinsei balíček, takže si ideme urobiť Sinseiho. Mám tu teraz, tuším, iba 3 veci. Robila som iba takú malú objednávku, ale potom ešte plánujem robiť takú väčšiu, lebo chcem si objednať nejaké jesenné dekorácie, halloweenské a tak. Objednávala som malý takýto overall, takýto slabofialový. Ale toto už bude mať, tuším, na budúce leto. Neviem, akú veľkosť som jej brala. Brala som jej 98. Takéto. Na budúce leto to bude mať. Je to taký veľmi tenký, príjemný materiál. Potom som si objednala takýto tekvicový vankúšik. Toto už na jeseň. No a poslednú vec som si objednávala tento napeňovač, či ako sa tomu hovorí, lebo môj doslúžil a ja to používam naozaj každý jeden deň, keďže si robím ľadovú kávu. Takže som si musela objednať hneď druhý, takýto čierny. Nabíja sa vlastne normálne USB-C-čkovým káblom a má to dokonca 2 nástavce. No takto vám to ukážem, tak toto vyzerá, toto vlastne používam na kávu a má to ešte aj takéto metličky, toto napríklad na vajíčka a tak. A potom tu je k tomu klasický takýto C-čkový kábel, takže dúfam, že to bude dlho fungovať, lebo toto ja naozaj potrebujem. No a to bolo všetko.